Počúvate audioverziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 3. septembra 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas. Z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z domova. Suska pred zvýšením počtu krádeží varovali analytici, ktorých zrušil. Dnes pripúšťa, že dosahy novely nepozná. Keby si minister spravodlivosti Boris Susko čítal analýzy vlastných úradníkov, možno by ho až tak neprekvapil nárast počtu krádeží v posledných týždňoch. Obchodné reťazce ich hlásia potom, ako nadobudla účinnosť novela trestných kódexov. Susko však vyhlásenia obchodníkov o masívnom náraste ukradnutých vecí odmieta. Analytici ministerstva spravodlivosti pritom už pred vyše rokom predpovedali presne takýto trend, ak sa zmierni legislatíva. Dosahmi sa zaoberali ešte za čias bývalého ministra spravodlivosti Williama Karasa. Navrhoval, aby sa hranica malej škody posunula z 266 na 500 eur. Návrh už nestihol presadiť a s hranicou pohol až susko. Zdvihol ju z 266 eur na 700 eur. Na základe dát z uplynulých rokov analytici v apríli 2023 predpovedali, že sa zákonite zvýšia počty drobných krádeží. Z dát vyplýva, že posun hranice škody má vplyv na beztrestnosť stoviek ľudí ročne. V analyzovanom období 2018 až 2021 by sa trestnému stíhaniu vyhlo 1190 ľudí, ak by sa hranica malej škody zdvihla na 500 eur, ako plánoval Karas. A ak by hranica bola na 700 eurách, ako dnes, šlo by až o 1658 ľudí. Tých by na miesto súdov riešili len okresné úrady za priestupky. Podobné čísla sa dajú očakávať aj teraz, Susko však žiadne analýzy dosahov novej trestnej legislatívy nemá. Od augusta dal zrušiť celé analytické centrum. Kováčik je vinný aj v druhej korupčnej kauze. Trest mu ostáva. Bývalého špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika uznal špecializovaný súd za vinného v druhej korupčnej kauze. Týkala sa úplatku 50 tisíc eur, ktorý bol ukrytý v knihe. Za peniaze od podnikateľa Petra Košča, prezývaného pán X Kováčik, podľa obžaloby, ututlal vyšetrovanie dvoch kauz. Ide o inú kauzu, než pre ktorú bol Kováčik donedávna vo vezení. Keďže výkon trestu mu následne prerušil minister spravodlivosti Boris Susko, útorkový verdikt jeho pobyt na slobode neohrozoval. Samotný Kováčik, ešte pri príchode na súd, pri otázke, aký bude rozsudok, odpovedal jasne: Spravodlivý. Vykonaným dokazovaním bolo dostatočne preukázané, že skutok sa stal, má znaky trestného činu, v danom prípade zločinu príjmania úplatku, povedal v zdôvodnení rozsudku sudca Michal Truban. Súd od uloženia súhrného trestu pre Kováčika upustil, nakoľko doterajší trest z prvej kauzy považuje za dostatočný. Znamená to, že Kováčik je nadalej odsúdený na 8 rokov vezenia a peňažný trest 100 000 eur. Aj tento prípad sa zrejme ešte dostane v rámci odvolania na najvyšší súd. Komunisti by Kováčika vyznamenali. Kováčik podľahol pokušeniu a zobral úplatok. Nemalý. Chránil tých, ktorých mal stíhať a pomáhal smeru udržiavať systém našich ľudí. Za to by ho napríklad komunisti vyznamenali, nie odsúdili. Ak u nás ostanú súdy nezávislé, tak svoje sebavedomie by mal mať Kováčik verdiktom troška nalomené, píše šéf-redaktorka Beata Balogová. Ficovi sa zúžil priestor na dezinterpretácie. Sudcu Trubana, doteraz Robert Fico, ani ústredný výbor strany nemali v zuboch. Čiže teraz buď zistia, že aj jeho treba očierniť, alebo pripustia, že Kováčik je vinný. Typovať možno smelo, že možnosť B to nebude, hoci zasmiať sa na nej možno slobodne, píše Nataša Holinová. V krátkosti ďalšie správy z domova. Rúry v Trenčianskej nemocnici. Trenčianský krajský prokurátor Roman Kutiš zrušil rozhodnutie policajného vyšetrovateľa, ktorý odmietol trestné oznámenie bývalej štátnej tajomníčky Ministerstva zdravotníctva Lenky Dunajovej Družkovskej vo veci rekonštrukcie teplovodných rozvodov vo fakultnej nemocnici v Trenčíne. Prokurátor zároveň nariadil vyšetrovateľovi, aby celý prípad preveril. Parlament bude odvolávať Šimečku. Návrh na odvolanie predsedu PS Michala Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady podá skupina koaličných poslancov vo štvrtok, informoval premiér Robert Fico. Návrh podpísali poslanci za Smer a SNS. Podľa Fica stále nie je jasné, či odvolanie Šimečku podporia aj poslanci hlasu. Poplach na školách. Na takmer 270 školách na Slovensku nahlásili bombu. Na miestach zasahovala polícia. Bombové hrozby sa nepotvrdili a všetko nasvedčuje tomu, že išlo o falošný poplach. Napriek tomu dotknutým školám odporučili, aby prerušili vyučovanie. Polícia prípad vyšetruje ako terorizmus. Zo sveta. Je to dron alebo raketa? Čo zatiaľ vieme o palianici novej ukrajinskej zbrani? Slovo palianicia, ktoré je názvom pre tradičný ukrajinský chlieb, používali ukrajinskí vojaci na identifikáciu Rusov, ktorí ho nedokázali správne vysloviť. Uplynulú sobotu ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský potvrdil, že ozbrojené sily Ukrajiny prvýkrát použili novú zbraň s totožným názvom proti ruskému cieľu na okupovanom území Ukrajiny. Počas dva a pol roka plnohodnotnej vojny Rusko vypustilo na Ukrajinu zhruba 10 tisíc striel rôznych typov a viac ako 33 tisíc klzavých bomb. Tieto útoky na naše mestá dokážeme zastaviť tak, že zaútočíme na nosiče týchto zbraní, ruské vojenské lietadlá na letiskách, vyhlásil Zelenský. V tom istom prejave novú zbraň označil za ďalekonosný dron a slúbil, že podobných zbraní bude pribúdať. Média zatiaľ palianiciu zaraďujú do rôznych kategórií. Dron, strela s plochou dráhou letu, alebo dokonca raketový dron, čo je takmer s určitosťou nesprávne označenie. Ukrajina zatiaľ väčšinu informácií o palianici tají, no z ukrajinských médií a sociálnych sietí sa dá vyskladať hrubý obraz o tom, čo palianicia je, ako štartuje, ako letí a čo dokáže. V krátkosti z Ukrajiny. Krvavý útok na Poltavu. Ruský vzdušný útok na mesto Poltava zabil najmenej 51 ľudí a ďalších 271 zranil. Dve balistické strely zasiahli vojenské vzdelávacie zariadenie a nemocnicu. Prezident Zelensky nariadil vyšetrenie okolností útoku. Čas medzi vyhlásením poplachu a príletom striel mal byť taký krátky, že útok zastihol ľudí uprostred evakuácie do krytu. Putin v Mongolsku Ruský prezident Vladimír Putin je na oficiálnej návšteve Mongolska. Ide o prvú Putinovú cestu do krajiny, ktorá uznáva jurisdikciu Medzinárodného trestného súdu, odkedy na neho súd vydal zatýkač pred 18 mesiacmi. Nič však nenasvedčuje tomu, že hostujúca krajina sa prikloní k jeho zatknutiu balistické rakety z Iránu. Európsky predstavitelia sa domnievajú, že Irán by mohol Rusku doručiť balistické rakety. Podľa zdrojov agentúry Bloomberg by presun balistických rakiet mohol byť znepokojujúcim vývojom. Dodávky rakiet môžu podľa jedného zdroja začať v priebehu niekoľkých dní. Demisie ukrajinských ministrov Ukrajinskí ministri strategického priemyslu, spravodlivosti a životného prostredia, ponúkli svoju demisiu. Parlament by mohol rotáciu kádrov vo vláde posúdiť na jednom z najbližších zasadnutí snemovne. V ohrození sú aj ministri zahraničia a reintegrácie okupovaných území. Z ekonomiky. SNS chce riešiť prepitné. Neexistujúci problém a mzdy neporastú reagujú reštaurácie. Poslanci Slovenskej národnej strany navrhujú zlegálniť prepitné, pričom časť z neho by sa nemala zdaňovať a čiastočne by sa z nich nemali platiť zdravotné odvody. Ak ich návrh prejde, prepitné sa bude povinne uvádzať na pokladničnom bloku a zamestnávateľ bude povinný zvýšiť oň mzdy čašníkov a barmanov. Národňari tvrdia, že im ide o zvýšenie transparentnosti nakladania s finančnými prostriedkami a sprehľadnenie systému odmeňovania zamestnancov v gastronómii a hotelierstve. Podľa majiteľov reštaurácií však návrh SNS cieli na problém, ktorý nie je akútny a nestoja na ňom vyššie mzdy zamestnancov. Na tie by podľa nich boli potrebné iné opatrenia. Tringelty nie sú v gastre problém. Problém sú vysoké odvody pomohlo by nám ich zásadné zníženie, hovorí majiteľ Bystra Oto v Bratislave, Robert Nať. Preto si nemyslí, že majiteľia reštaurácií budú húfne prechádzať na nový systém evidovania prepitného. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky. Cross vzýšiel z fenoménu Windows 95. Firma Cross, sídliaca v Žiline, vyvíja ekonomické softvéry určené pre účtovníctvo, mzdy, daňové priznania fakturáciu, stavebníctvo a skladové hospodárstvo. Za tri dekády existencie si na tomto trhu vybudovala významné postavenie. Na začiatku jej príbehu bol fenomén Windows 95. Nevyčerpané stovky miliónov. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka spolu s pôdohospodárskou platobnou agentúrou a so združeniami zastupujúcimi farmárov vyzvali polnohospodárov, aby žiadali o preplatenie svojich projektov z eurofondov. V tomto roku treba dočerpať ešte približne 267 miliónov eur. Napätá situácia vo Volkswagene. Automobilový koncern. Volkswagen považuje jeden veľký závod na výrobu vozidiel a jeden závod na výrobu komponentov v Nemecku za zastarané a zvažuje ich zatvorenie. Volkswagen na Slovensku v súvislosti s úspornými opatreniami prepúšťať nebude. Zo športu. Slovensko chce MS aj bez novej haly. Brno má väčšiu šancu než Budapešť, tvrdia Maďari. Majstrovstvá sveta v hokeji sa už v Košiciach hrať nebudú. Vyhlásil neoblomne vtedajší šéf medzinárodnej hokejovej federácie René Fasel. V máji 2019, keď bilancoval Hokejový šampionát na Slovensku. Druhý a zatiaľ posledný, ktorý sa tu konal v ére samostatnosti. Slovensko by mohlo najbližšie žiadať o organizovanie turnaja v rokoch 2026, 2027 alebo 2028. Určite budete potrebovať novú arénu s vyššou kapacitou, ak chcete usporiadať šampionát. Nehovorím, že musí byť pre 20 tisíc divákov, ale aspoň pre 12 až 14 tisíc, vysvetľoval švajčiarsky funkcionár. Lenže René Fasel už tri roky nie je na čele IIHF, užíva si dôchodok a možno aj výnosy zo svojich podnikateľských aktivít v Rusku, kde pestuje jablká. A Slovensko sa znovu uchádza o majstrovstvá sveta, hoci za uplynulé roky žiadnu väčšiu arénu nepostavilo. Slovensko ponúkne v kandidatúre rovnaké dejská ako v rokoch 2011 a 2019, Bratislavu a Košice. Trend posledných rokov je zjavný. IIHF uprednostňuje kandidátov, ktorí ponúknú veľké arény s kapacitou nad 10 tisíc či dokonca nad 12 tisíc miest. Štadion v Bratislave má kapacitu niečo vyše 10 tisíc miest, Steel aréna v Košiciach má kapacitu len 8300 miest. Z kultúry. Volíme si debilov a čudujeme sa, keď si googlíme rozvod, vravia ženy v novej normalizácii. Niet najmenších pochyb, že na Slovensku prebieha normalizácia. Nezávislé a verejnoprávne fondy sú ovládnuté. Odborne spôsobili riaditelia a riaditeľky významných aj menej nápadných inštitúcií sú nahrádzaní lojálnymi figúrkami. Deštrukcia mediálneho priestoru sa už začala a jej pokračovanie sa dá čakať počas jesene. Lenže normalizácia nie je len o inštitúciách. Nedeje sa len na úrovni administratívy a abstraktnej politiky. Týka sa živých ľudí. Zatiaľ najviac umelcov a umelkýň, onedlho sa však rôznymi formami, priplazí do bežných domácností. Politika je aj to, čo hádeš do hrnca. Politika je aj to tvoje vlastnoručne dopestované lečo. Nevyhneš sa jej, neschováš sa, neodídeš dostatočne hlboko, vraví jedna z postáv hry Eden. Útek z raja. Keď režisérka Alžbeta Vrzgula a dramaturgička Katarína Cvečková začali pred niekoľkými mesiacmi pracovať na výskume, sotva tušili, akú intenzívnu výpoveď bude ich nová inscenácia mať. Jej základom totiž boli rozhovory so štyrmi pamätníčkami o ich mladosti počas normalizácie. Prepájajú ich s pocitom dnešných triciatničiek. S tými, ktoré žiaľ, stále alebo znova stoja pred rovnakými dilemami ako ženy pred polstoročím. V krátkosti ďalšie správy z kultúry. Kerekeš nakrúcal s astrologičkou. Astrologička Lučana de Leoni nevešti budúcnosť. Ponúka návod, ako nájsť naplnenie v živote alebo ho aspoň zmeniť k lepšiemu. Dokumentárny film Petra Kerekeša s medzinárodným názvom Wishing On a Star mal koncom augusta premiéru na festivale v Benátkach. Prečo odišiel český šéf-dirigent z Košíc? Keď sa Robert Dindra stal šéf-dirigentom štátnej filharmónie Košice, rýchlo pochopil, čo si politici predstavujú pod slovom kultúra. Hovorí že na mieste šéf dirigenta by nezotrval, ani keby riaditeľka Filharmónie jeho výpoveď neprijala. Dôvody jeho odchodu sú iné. Swifties sa mobilizujú. Fanúšikovia speváčky Taylor Swiftovej vyzbierali na podporu pre americkú prezidentskú kandidátku Kamalu Harrisovú viac ako 138 tisíc dolárov. Podpora prichádza potom, čo Donald Trump zdieľal zmanipulované a upravené obrázky Swiftovej a jej fanúšikov, ktorí mu na nich vyjadrujú podporu. Dnes očakávame rokovanie vlády a koaličnej rady. Progresívne Slovensko predstaví novú posilu, výraznú osobnosť z prostredia diplomacie. Asociácia Nemocníc Slovenska bude informovať o dofinancovaní zdravotníctva v roku 2024. Dnes v histórii. Zánik západorímskej ríše. 4. septembra 476 bol posledný cisár Romulus Augustus, posmešne nazývaný Augustulus, donútený abdikovať germánským vodcom Odoakrom, ktorý sa následne zmocnil území v Itálii. Odoaker neprijal titul cisára, bol vyhlásený za kráľa. Rok 476 sa zároveň stal hranicou ktorá oddeluje starovek od stredoveku. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu denníka SME.